Čo to robíš? Ako to asi vyzerá? To radšej nepoviem. Chcem otvoriť tieto škoricové hniezda. Na čo? Chcel by som ich upiecť v rúre. Aha. Si opitý? Nie veľmi. To kvôli deťom takto robia. Aby ich nejedli surové. Čo keby si prečítal návod? Prišiel pán všemúdry. Škatuľu otvoriť úderom o hranu stola. To vážne? Vážne. Tak idem na to. Takže trestnem škatuľou o kuchynský stôl. Podľa návodu. Asi máme tupé hrany stola. Daj to sem. Musíš vedieť, ako udrieť. Skláňam sa pred tvojou šikovnosťou. Si výborný kuchár. Nič ťažké. Tí šéf-kuchári v telke sa tvária, že liečia lepru. Vieš robiť aj fašírku? Pečie sa na plechu? To neviem, ale patrí na tanier. Dobré ráno. Ako chceš vajíčka? Vo veľkonočnom košíku. Bude praženica. Dobré ráno. Dobre. Čo to robíš? Raňajky. Ako chceš vajíčka? Otočené na svetlo. Bude praženica. Várenie pre začiatočníkov. Neboj, Jake, robím ich pre všetkých. Čo ťa k tomu priviedlo? Ani neviem. Chcem si trochu rozšíriť obzor. Aha. Čo? Pokúšam sa predstaviť si, čo z toho asi vznikne. Tak to uvidíš. Ako chceš vajíčka? Počkaj moment. Stefany sa chce dnes stretnúť, ale ja mám rande s Katy. Čo mám spraviť? Bude praženica. Hej, ale ochutnaj to. Prečo tam cítim bourbon? V recepte radia ochutiť to sezónnym nápojom. Vedie tam len kvapka. Nie, ďakujem. Trhni si nohou. Trochu veľa vajec. Ellen. Ochutnáš holandskú omáčku? Ty si robil omáčku? Skúšam to. Nerobil si holandskú omáčku. Do čerta aj s tvojimi vajciami. Charlie, prečo to robíš? Čo ty myslíš? Len raz som ťa videl zapnúť plyn, a to preto, aby si pripálil cigaru. Nož ľudia dozrievajú, menia sa. Ľudia pijú pri programoch o varení. Fuj, chutí to ako neumytý zadok. Sľúbil si mi, že ak ti dám to, čo chceš, dostanem od teba to, čo chcem ja. Správne. Raňajky do postele. Aké chceš vajíčka? Miešané. Áno.